Takže dobrý deň, volám sa Peter Selický. Moja téma je hypertext a hypermédia. Takže môžeme si povedať obsah mojej prezentácie. Prvý bod budú hypermédia. Potom sa dostane na rad hypertext, hypertextový systém, práca s hypertextom a pravidlá pre tvorbu dokumentov. Takže môžeme prejsť hneď na začiatku k hypermédiám. Takže hypermédia vlastne v sebe obsahujú hypertext a okrem textu obsahujú aj odkazy na grafiku, video, zvuk. Takže najprv si spomenieme programy, ktoré pracujú s hypermédiami. Takže v prvom rade je to asi Adobe Acrobat, to je asi pre všetkých známy. Potom aj Microsoft Office, tým asi každý pracoval aj s Acrobat Readerom, a potom ešte možno menej známy pre nás je Macromedia. Ja osobne som sa s ním ešte doteraz nestretol. Teraz by som už prešiel k hypertextu. Takže v prvom rade niečo z histórii. Takže už v roku 1945 bol prvý pokus o spustenie nejakého hypertextového systému. Pokúšal sa o to Vannevar Bush, ale on to mal chcel to urobiť pomocou súborov mikrofilmov, ale toto vlastne nikdy nebolo reálne zrealizované, už či kvôli technike alebo iným tedajším technickým nedostatkom. Potom ďalej už takisto aj neskôr sa spomína hypertext, ale takisto nebolo nič dotiahnuté do konca, až potom začiatkom 90. rokov 20. storočia prichádza www, čiže link internetový, a vlastne tedy sa prvýkrát globálne začína presadzovať hypertext. Takže vlastne čo je to hypertext? Je to text písaný a čítaný nesekvenčným spôsobom, čiže nelineárnym spôsobom. Hypertext môže byť členený hierarchicky alebo ľubovoľne. Hierarchicky to znamená, že tam je použitá stromová štruktúra, alebo ľubovoľne to znamená, že sú tam použité cyklické orientované grafy, to znamená, že sa môžeme spätne dostať na začiatok a podobne. Neskôr budeme mať ukázaný príklad, jak to vyzerá. Teraz vlastne jednoducho povedané, čo je to hypertext. To asi všetci viete, je to text, v ktorom sú odkazy na iné časti celku, na iné časti odsekov v tomto celku, v ktorom sa nachádza tento link. A najčastejšie sa hypertext používa pri definíciách, kedy máme nejakú poučku, je v nej použité nejaké cudzie slovo alebo slovo, ktoré by nemusel ten čítajúci alebo užívateľ rozumie, tak je tam link, kde je to takisto to slovo v definícii zadefinované inde. Takže hypertextový systém. Takže uvedieme si príklad, aby to bolo zároveň aj jasné. Takže hypertext, v tomto prípade budeme rozumieť www. Takže hypertextový systém sa skladá z troch úrovní. Prvá úroveň je databáza informácií, druhá úroveň je hypertextový abstraktný stroj HAM a potom posledná prezentačná úroveň. Tu môžeme vidieť, kde môžeme použiť príklad internet, kde databázu informácií tvoria všetky obsahy dostupné cez internet, čiže všetky databázy, webové stránky, servery. Potom hypertextový abstraktný stroj. Tam zaraďujeme vlastne tie
značkovací jazyk HTML alebo HTTP alebo prístup cez FTP. A potom prezentačná úroveň, to je priamo cez webový prehliadač, kde je priamo tento hypertext prezentovaný ako sekvencia nejakých znakov alebo číslic, alebo obrázku, alebo zvuku, záleží, ako to prezentuje. Takže teraz tu bude ten uvedený príklad toho textu. Toto je ten ľubovoľný, kedy sa prechádza v celom informačnom celku od poslednej stránky hore, alebo takisto len na druhú stránku, ako môžete vidieť pomocou šípiek. Dobre. Teraz si povieme nejaké pravidlá, ako pracovať s hypertextom. Tak nie, ešte si nepoviem pravidlá, ako pracovať s hypertextom, ale si povieme jazyky a formáty, s ktorými sa pracuje s hypertextom. Takže v prvom rade jazyk, rozlišujeme dva také najznámejšie, to je MHEG a SGML, takže MHEG to je jazyk, ktorý sa používa pre príjem, pre posielanie a príjem interaktívneho televízneho signálu. Na Slovensku to nie je moc využívané, jak som sa dočítal, je to hlavne v Anglicku, v Austrálii, Írsku a v týchto krajinách napríklad. Potom SGML, to vlastne z neho sa derivujú ďalšie tri známe jazyky, a to je HTML, XML a OED. HTML je asi každému známe, to už každý s tým pracoval, takisto XML, ktoré slúži na uchovanie nejakých informácií, a OED. Potom tam je ešte formát PDF. To je vlastne jeden z najnovších formátov, ktorý sa teraz začal využívať a vznikol ako náhrada pre PostScript. Dobre, môžeme postúpiť ďalej k tým pravidlám pre tvorbu dokumentov. Takže poprvé, dokumenty musia byť vecné a takže vecnosť a štrukturovanosť. To znamená, že pri návrhu treba zohľadniť fakt, akej skupine má byť tento informačný celok prezentovaný, ale zároveň by sme mali preto implementáciou aj využívať zhodnotenie nášho prototypu týmito užívateľmi, čiže aby nám povedal, že či je to dostatočne porozumiteľné pre nich. Druhé, to je čitateľnosť a zrozumiteľnosť, takže tam ide o vzhľad textových dokumentov. Tu musíme dávať pozor, kde sa nám ktoré okná otvárajú, napríklad keď máme video, že kde sa nám na skríne otvorí to video, aby to užívateľ nevyviedol z miery alebo niečo podobné, aby to bolo stále všetko mu jasné. Ďalej, úspornosť a stručnosť. Musíme brať ohľad na to, že každý užívateľ má nejakú tú kapacitu pamäti a takisto aj trpezlivosť, že nemá, aby sme jednoducho treba brať ohľad na tú kapacitu toho užívateľa pamäti, ale aj jeho trpezlivosť a potom, ale na druhej strane stručnosť nesmie byť na úkor zrozumiteľnosti s tým, aby vedel aj z tých stručnejších vecí pochopiť. A posledné, originalita. Táto môže odradiť alebo aj dezorientovať užívateľa, takže si musíme dávať pozor napríklad pri tvorbe webových stránok, ako používame tie hyperlinky, aby sme dodržiavali nejaké tie šablóny a štandardy, s ktorými sa užívateľ už predtým stretával, a aby sme ho potom zbytočne nedezorientovali nejakým zmenou toho šablóny, takže už nebude vedieť nájsť aj to, čo predtým vedel. Tak, to je z mojej strany všetko. Ak sú nejaké vaše otázky?
Tak a